Čaute, ja som tu s kraftíkom. Čo? No čaute, čaute. Buď trochu tichšie. Dobre, takže jeho svet sa bude volať Craftík. Asi Slovensko. Hejja. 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 Slovensko. Hejja, hejja, hejja. Tak. Survival a hotovo. A čo budeš dnes hrať? Ty? Á, díky. Ups, počkať. Toto by mohli niektorí brať ako... Tak ideme. Ideme. Postavíme sa domček niekde pod zemí. Dúfam, ale musíme. Teraz naklásť vajíčka, ha? Naklásť vajíčka chceš. Jeee. Najprv si urob meč. Takže ja si tu urobím domček tutok, lebo je tu veľa kráv a musím nájsť na postel. No čo, krávo? Čau. Krávo! Asi mňa miluje. Tak urob si vodom planky. A urob si drevený meč. Hneď ťa milovať nebude. Aha, viem. Jakub, poď si ešte nejaké drevo. Áno. A vidíme, že vzadu máme džungľu. No, teraz tu ideme rúbať a potom keď si urobím tento domček, tak si pôjdem urobiť takú baňu v domčeku. Je to niečo na štýl Minecraft, Keacraft a pod. No viete, čo ste počuli už, takže tu si zoberiem. Jej, sapling.
No myslím, to je výborné. Kecaj. Myslím to výborné, potom si ho zašpiním, že? Veľmi dobré, že? Dobre, takže to mi stačí už. A bežeme. Super! Takže teraz bude stream. Dobre, takže jak sa vám zdá, že v tomto videu je nejak viacej strihov, takže je to o tom, že Craftík vlastne ešte není skúsený v tomto. A práve naseklo. A tak, takže ja som tam OK. No dobré, ja ti dorobím dom. Dal som lag. Dal som ti tu také, aby si ten dom nestratil. No, ja viem, mali by sme kecať, ale nejaké kecanie to zase Tmieva nebaví. Teda baví, ale čo už. Nemáme ani počkaj. Takže, to dokončíme. A toto tu necháme. Zavři dveře. Nie, ešte pre niečo musíme ísť. Tak, rýchlo príšerne behajú, no tak zražeme si tento strom. No už som sa bal, že je to creeper. To je obyčajná krava. No ne, tak tento diel je iba taký, že či vydržíte pri Craftíkovi. A ja som tu. Či A dá si rýchlo domov! Bež. Či pri ňom vydržíte a máme tu stmú, tak asi nič neuvidíte. Nej. Počkaj. Aha, toto som nedomyslel, že bývame tu. Takže budem... Jakub! Ty čo? Dobre, nájď kapostol. Teda stol na vykop ho. Takže teraz... Počkaj, idem si urobiť do lopatu. Jakub, na čo ti je lopata? Mnek.